Takže čus ľudia, vítajte u mojho prvej survival série z Minecraftu. A v tejto survival sérii sa pokúsim dať 100 dní. Tak dúfam, že to dakedy dám. Fakt dúfam. Tak ideme sa, pekne sa usadte a ide pozerať. Tak teraz si dávam takéto doly, si tu stavám. Urobím si sleby, lebo to chcem trošku nadetailovať. 8 by mohlo stačiť. Takže tuto môžem dať napríklad takto. Tak. Nie, to sa nehodí. Takže, jak to? Takže bum bum. To by nemuselo vypadať zle docela. Tak, a prvo si to idem vyskúšať na tejto strane. Ježiši. Toto dám tu takto. Tak. A to vypadá hrozne. Takže ľudia, toto video by som chcel dať tak na, čo ja viem, 8 minút. No 10 minút bude trvať toto video. A toto by som mohol dať. Musím toto urobiť. Tak. Aha. To by nemuselo vypadať, že bolo zle. Tak ľudia. Toto nevypadá až tak zle. No káš, no to není zle. Yes. Mne sa to vydarilo docela. Toto, ale tu už nič nebude. Tak. Dobre, to je dobre, tu budú moje doly. Tuto začnem dolovať. Len si to tu trošku rozšírim. Tak. Urobím si pec. Tu vidím hneď moje povrchové železo. Yes. Moje prvé železo. A chcel som vám povedať, že tuto som si našiel miesto medzi horami, dosť sa mi páči. A tuto by som chcel vybudovať moju základnú sklad a tedy. Tak. Už zobral ten zobík. Jezu, to je dobrý pocit. No, tak tu bude veľa uhlia, dosť veľa. Dobre, už to dúfam končí, akože mne už to bude toho ľudia. Yes, konečne to skončilo, teda čo? No nic. Tuto si dám uhlie a železo.
smerom je spawn, ľudia. Tým smerom je spawn, hej. Toto je seed. Seed tohoto sveta je takýto. Tak. Dúfam, že nezomrem. OK, tu nič není. Škoda. No, tento stav si tu vyťažím, lebo mi to bude v budúcnu zavadzať. A ty si kto? OK, ľudia, teraz som sa zľakol. Dobre. Ale ten creeper mi... No, toto si doťažím. Aby som mal trošku hlínu. Toto... Tak. A tak ďalej budeme ťažiť a ťažiť a ťažiť. Ježiši, skoro som padol. Je zvyše staku. Tak. Na tejto rovine bude moje hlavné miesto na dom, ľudia. Special. Bum. Doj. Skúsim to preskúmať. Ľudia, prepáčte, že nič nevidíte, ale nemám nič. To je železo. Nie, to je hlina. OK, uhlie. Takže trošku som to vylepšil. No, ľudia, čo by som tu ďalej urobil? No, teraz by som tu skôr len získaval suroviny, robil by som si tú plochu. A tak, pretože na ďalšom diele by som sa chcel vydať na výpravu, alebo robiť dom, ešte uvidím. Tak, tuto si tu trošku urobíme lepšiu plochu. Jasné. No, takže ľudia, toto bude pre toto video pravdepodobne všetko. Ja sa tu snažím budem sa snažiť tu vo skrini niečo urobiť. Tak mi dajte like, odber a čaute.